prišiel som k vode, prvé čo si musím spraviť je určite si pripraviť krmenie, keďže budem chytať na krmitkovú smes. Budem používať 3 druhy príchutí a 3 rôznych kombinácií. Aby som to nejako nezdržiaval, lebo som došiel dneska nejak neskoro, ale na pár hodín aspoň. Tak a poďme sa pustiť do prvého krmenia. Takže prvé krmivo bude pozostávať z peletiek. A to z takýchto. Je to rôzny mix rôznych peliet. A do toho si ešte dosypem ďalšie halibutové pelety. Takéto peletky. To sú krylové, red krill. Znovu nie moc. Veľmi podstatné. Tak toľko vody, aby ste tu potom vodu nemuseli vylievať. Takže len tak, aby to navlhlo a aby vlastne tie vône sa nemuseli potom z toho vylievať. Dám trošku boostru takéhoto a ešte tam pridám na zatraktívnenie kifuo. Dobre. Znovu to trošku premiešam. Ono to krásne tie peletky nasiakne do seba. Také chili, spice od firmy Sensas. Tiež nemôžu zbytočne veľa. Od Mainlineu. Pridám trošku vody. Tak a tretie krmenie bude jahodové, tiež od Sensasu. Priniesol som si so sebou stojan od firmy Holdcarp. Taký nerezový, veľmi stabilný a dobrý stojan. Prvá zostava bude takéto krmítko a druhá bude na method systém, tam pôjdu tie peletky, sem pôjdu tie krmítkové zmesy. Dojesol som si so sebou moje staré udice, s ktorými som začínal, tak snáď mi prinesú nejaké šťastie. Takže ako prvá nástraha 2 zrnka kukuričky, malý háčik, obratlík, ktorý sa otáča. A vyskúšam tam dať najprv to korenisté krmivo. Tak, na druhú idem dať tie peletky a tu mám method systém a jednu dumbbellsku. To spravím tak, že dám najprv trošku takto sem peletky. Uvidím, ako to bude držať. Skúsime, takže takto. Tak,
Obidvojice sú vo hre. Tak, 1:45, obidvojice mám vo vode. Dneska som to úplne prepásol s tým, že som sa nezobudil včas. Ale nevadí, zajtra prídem asi zas, aby som dotočil nejaké veci do videa. Na jednu vícu som dal teda klasické krmítko, také metodové, a dal som do ňoho krmítkovú smes Spice, k tomu 2 kukuričky podháčik, to som nahodil ďalej od brehu, a do hĺbky som dal metod krmítko, tam som dal malé peletky, ktoré ste mohli vidieť, ktoré boli preliaté vodou a zaliaté nejakým boostrom, a k tomu som dal jednu dumbbellsku, maličku takú pleťovej farby. Dneska budem do takej dozotmenia, proste dozotmenia tu zostanem a som zvedavý, že či tu bude nejaká aktivita rýb, aj keď si moc nemyslím, lebo tu sa mi nikdy nedarilo moc v zime. Skôr sa mi tu darí v lete a to sa uvidí, takže ešte sa mi aj rozfúkáva pekne do tváre, takže je tu celkom aj chladno. Ja som si prišiel trošku odpočinúť, trošku zachytať, vôbec mi nezáleží na veľkosti rýb a pozviem sa vám, keď bude niečo zaujímavé. Ja sa idem najesť a budem čakať, za takú možno pol hodinku to znovu prehodím, budem pravidelne prehádzovať, keďže si nekrmím, len to hádžem, jak to cítim, tak to hodím, takže, ale myslím si, že určite nejaký karas, leskáč, možno kapor by mohol prísť. Dneska som sa úplne zameral na tie menšie ryby, takže už ma to nebavilo stále sa naháňať za tými veľkými rybami, tak som si povedal, že treba to trošku zmeniť a vyskúšame aj chytiť kľudne niečo menšie. Tak, prvý kontakt. Úplne mi to povolil. A uvidíme, či tam bude aj ryba. Ale pravdepodobne asi aj áno, lebo nie a nie mi to došponovať, takže pozrieme sa na to. Tak, niečo tam určite je. Tak, prvý karasík na kukuričku. Opa, aj sa mi odhákol, ale prvý karasík by bol. Krásna ryba, zdravý, paráda. No šup, utekaj. Tady tu hore mám ešte 2 takéto gumičky, aby som to mal napevno, aby mi to hneď zaseklo rybu a môžeme to tam vrátiť. Takže záber celkom rýchlo ten prvý. Uvidíme, či bude druhý a ďalší. Tak, nebudem to ďaleko nahádzovať, lebo už som mal konflikt vedľa, že to hádžem pred neho, pritom hádžem úplne pred seba. Ale hodím to len takto sem. Tu viem, že je hĺbka, takže uvidíme, či v tej hĺbke náhodou nebudú lepšie ryby. Tak, mám ďalší záber. A asi tu bude zase znovu nejaká biela ryba. Pekný kapríček. Znovu opäť na 2 kukuričky. Treba dávať pozor na háčiky. Odopnutý. Pozrite na ňo. Krásny kaprík. Asi nejaká násada. No utekaj. Tak, opäť do krmítka. Nástrah 2 kukuričky. Poďme to tam nahodiť.
A tento len tu kúsok, že tu je hlboká voda. Aj tak celkom blbo som si sadol, že ešte všade svieti na jazere slniečko na tej druhej strane. A ja už som v chládku, takže je tu o dosť chladnejšie. Ruky mám odmrznuté a dám si za chvíľku rukavice. Takže zatiaľ mám dve ryby, som tu necelú hodinku. Mám dve ryby, jednoho karasa, jednoho kapríka, na dve zrnka kukuričky a do šrotí, do krmítka som dal to štiplavé korenie, štiplavú korenistú zmes. Zajtra prídem určite zas, takže to, aby som spravil také lepšie videjko, tak zajtra tu budem určite zas, či už na tomto jazere, alebo možno vyskúšam ešte jedno také menšie štrkovisko. Tam si myslím, že tých menších kaprov je viac, lepšie by som si zachytal, ale zase tu mám šancu chytiť aj väčšiu rybu, takže je to také otázne. Ale mám ešte hodinku, dve rybolovu, takže ešte určite si myslím, že vám ukážem pred kamerou nejaké rybky. Taký ďalší záber. Celkom rýchlo zábery na to, že je zima. To ani v lete, ale tak v lete to nechytám na šrot a kukuričku, ale aj tu pán rybár zatiaľ ešte nechytil nič, ale pravdepodobne ho chytá asi na bojlísky a asi sa čaká na väčšiu rybu. A tam ešte jeden rybár je, ale ten tiež zatiaľ nemal nič, ale ten viem, že chytá asi na šrot, to som videl. No ale pekne, aspoň dačo, no. Aspoň už keď som dneska tak dlho spal, tak som nesedím tu bez ryby. Ale asi tiež ďalší kaprík by to mal byť. Jo, ale asi najmenší, akého som tu kedy chytil. Ale nie, pekné ryby. Aspoň, že to funguje. Vidíte, v zime kukurička, trošku šrotíku a človek si vie zachytať. No dobre, poď. Odopneme ťa. Ja ťa neplánujem zjesť. Ale pekne chytený, super montáž. Pekne chytá tie ryby. Rýchlo. A dobre. Takže ďalší, veľmi podobný, asi opäť nejaká násada tých rýb. No dobre, utekaj. A idem to naspäť nahodiť. Tentokrát tam skúsim dať jahodový šrot, ale trošku ho musím ešte zvlhčiť. Tak, tento je aj s kukuričkou, takže im tam aspoň dačo ostane. A dám tam ešte od Nikla tento Candy Sweet Lumix. Tak toto pokvapkám, to krmítko, takisto aj kukuričku. A opäť ten záber, čo som tam dal teraz, jahodové a pravdepodobne už tam znova bude. No to bude opäť karas. A asi aj padol, jo, padol. Už tam není. Sa blíži večer a chcem skúsiť, už nejaké malé ryby som pochytal, chcem skúsiť chytiť niečo väčšie, tak tam dám jednu takúto Devil Creolovú dumbbellsku a namiesto krmítkovej zmesi tam vyskúšam dať práve túto s tými peletkami. Že čo keď sa podarí možno nejaká krajšia ryba. Ešte chvíľočku tu budem. Takže prečo to nevyskúšať. Takže kukuričky dole, snaď mi tam ináč vôjde tá dumbbellska, ale keď vošli dve takto kukuričky, myslím, že tá dumbbellska tam vôjde tiež. Uvidím. Nezistím. Opa. No. Dobre. Ako tak vošla,
Bude síce veľmi blízko pri háčiku, čo ma trošku irituje, ale nechám to tam. No poď. To zarážky v zime. Takto. Vôbec nevadí. Dám to ešte do Devil Krillového dipíku. Hop. Nech sa to párkrát omočí. Super. Čo mi to drží kýbel? Zmizni. Dobre. Kľudne to môžem takto, nech sa v tom obalia. Tak. Tak, môže to letieť takto do vody. Veriac, že to nájde krajšia ryba. Tak, ešte raz narýchlo by som teda prebehol, na čo teraz chytám. Zatra sa tomu povenujem trošku viac, ale dneska len tak rýchlo ukážem. Takže na jednu udicu dávam takéto peletky, sú to halibut peletky a také krylové peletky. Maličký priemer, zaliata vodou a zaliaté bústrikmi a nejakými dipmi. Pridal som do toho aj Kill Krill CSL-ko. Toto dávam do takejto formičky. A ešte ako nástrahu mám tu takéto dumbbellsky. Už sa nepredávajú, už sú len kruhové, ale ešte mne nejaké ostali, takže ešte ich používam. Je to Prichut Devil Krill, čo používam veľmi rád. Takisto to ešte zatraktívnym nejakým Lumixom a klasickým dipom Devil Krill. Druhú príchuť, čo tu mám rôzny mix z rôznych značiek, dipy, čo som podostával, alebo čo som povyhrával, alebo proste tak. Takže to mám len čisto na feedry, keď si idem takto zachytať menšie rybky, tak si to berem so sebou. Tak, druhá zmes, čo je jahoda s kukuričkou, takisto preliaté ešte esenciou. Sem pridal som aj tento Lumix Candy Sweet, čo spraví taký oblak vo vode. A posledné, čo mi zatiaľ najviac funguje, je to šrot od Senzasu a konkrétne Spice. Takisto som to prelial ešte Devil Krillom a mám tam aj trošku kukurice, som ešte teraz pridal. Takže toto sú 3, čo používam. Zatiaľ mi to celkom funguje. Mám už chytené nejaké tie ryby. Asi 3-4 kapríkov, 1 alebo 2 karasov tuším. A som tu 2,5 hodinky možno. Takže na takúto zimu, keď je fakt tá voda strašne chladná, je to fajn. Tu je moja zostava. Hovorím, staré prútiky, s ktorými som začínal kaprárčinu. Dostal som ich od otca, ani neviem, či to je značka Ultimate, to myslím, že už ani nefunguje. Navijaky mám Soniky XD 10000, na tom takisto myslím, že mám Sonic šnúrku, či Sonic Silon. K tomu takéto biele, aby mi to pasovalo, swingríky, Prologic pípače a stojan od tento nerezový, veľmi kvalitný a pevný, od firmy Holdcar. Tak teraz pustal vietor, to je tu oveľa príjemnejšie. Ako som tam dal väčšie nástrahy, aj vlastne do krmítok som dal tie malé peletky, tak vtedy neprišiel asi už 15-20 minút žiadny kontakt s rybou. Akurát mi niekto volá. Potom zavolám naspäť. Ale ešte chvíľočku počkám, potom znovu to možno prehodím
znovu niečo vyšpekulujem, znovu niekam na iné miesto. Tú hlavú udicu mám nahodenú asi tu niekde, takých 40 metrov od brehu, a tú pravú udicu mám nahodenú tu v rohu, pretože tam je hlboká voda. Aj tuto popri celom tomto kraji je hlboká voda a potom takých už 70 metrov a viac už je pličie. Takže tu je také 3-4 metríky môžu byť plus minus. Tu viem, že je myslím niekde aj 5 metrov. Ale dobre, dneska som si pekne zachytal a zajtra možno skúsim iné jazero a vyskúšať tam. Takže ďalší záber na tie peletky v krmítku a dumbbellska na háčiku. Ale asi očividne nič. Tak sa nepichol. Nevadí. Šupnem to ešte naspäť. No aj tam. Ďalší. Dám si opršku na hlavu. Čo robí cirkus? Čo zas padol? Zas padol. Takže tam není. Škoda. No, asi to nepasuje tá dumbbellska k tomu. Máčik je ešte ostrý. Nevadí. Tak, ten už balí. Pravdepodobne, tak to môžem šupnúť kľudne aj ďalej. Vyskúšať toto. Takže na dneska by som to uzavrel. Podarilo sa mi chytiť pár kapríkov. Vy o pár sekúnd uvidíte ďalší deň, či už z tohto jazera, alebo pôjdem na druhé jazero. Dúfam, že ma ešte dobre vidno, lebo už sa stmieva. Ale keby sa niečo ešte teraz podarí, tak určite to uvidíte. Ale zajtra sa presuniem buď sem, ale na iné miesto, alebo na druhé jazero, kde tiež vyskúšam chytiť nejakých kapríkov. Dneska celkom v pohode, som myslel, že nechytím nič, ale pochytal som niečo. Takže zajtra sa uvidím, má byť tiež trošku slnečno, ale trošku chladnejšie ako dneska. Takže mne nič nezostáva pobaliť sa, ísť domov a zajtra vyraziť znovu k vode a niečo vám natočiť. Takže poďte sa so mnou pozrieť, ako to bude vyzerať zajtra. Tak, ďalšie jazero, druhý deň. Dneska to skúsim na takom menšom jazere. Je to štrkovisko, celkom hlboké. A ryby tu sú nemoc veľké, ale dá sa tu dačo chytiť. Takže poďme sa pozrieť, ako sa mi bude dariť na tomto jazere. Takže mám tie isté. Na jednu, dve kukuričky. Dve kukuričky. Krmítko, polial som to s takým boostrom, ktorý tak sfarbuje. Na druhú takisto to, čo som chytal včera. Uvidím, ako to bude fungovať dnes. A tu mám tiež jednu kukuričku, takú väčšiu umelú kukuricu.
Tak prútiky sú vo vode. Jednu som poslal na druhú stranu, tam je taký padnutý strom. Uvidím, nie je tam moc hĺbka, ale chvíľku to tam nechám, potom možno skúsim hĺbšie miesta. A druhú udicu, tu som dal práve do hĺbšej časti jazera, to je kúsok od brehu, tuto pri mojom brehu. A čakať, snáď bude aj akcia za chvíľočku. Takže prvý kontakt, asi pol hodinku po nahodení na ten metod systém, na tú kukuličku väčšiu. Vyzerá na kapríka, takže fajn. Prvý by bol. Tak nie som tu dlho a zobral mi to takýto krásny fešák. Není veľký, ale na to, že som tu tak krátko, tak ma určite potešil a som tu vyslovene chytiť hociakú rybu. A v pohode, ja som spokojný s týmto kapríkom. Ja si vážim aj takúto menšiu rybu. A idem ho pustiť a skúsim ešte mám pred sebou veľa hodín, takže si myslím, že určite není posledný dneska. Ďakujem. Keďže dlhšie už neprišiel záber, tak to idem opäť prehodiť. Dal som teraz ten jahodový šrot a na háčik som dal jednu takúto waftersku. Myslím, že škorica by to mala byť. Tiež neviem, jak sa to vyskytlo v mojej taške, ale je to tam. Takže vyskúšam túto kombináciu, ale teraz to úplne ustálo, tie zábery. Ťukance nie sú, takže neviem. Nevadí. Tak na tú druhú som dal opäť to isté, je tam jedna wafterská, taká čierno-žltá, banánová príchuť a mangovou esenciou som to celé zalial, takže uvidíme, či toto im bude chutiť. A už len čakať. Takže odkedy prišiel ten prvý kaprík, po ňom už som mal menšie zábery, ale žiadnu rybu som nevytiahol. Vymýšľam, skúšam, prehadzujem, možno ak vyšlo slnko, tak to ešte prehodím do tých krajov, do plitších častí, či náhodou tá ryba nevypláve sa trošku zohriať, aj keď si nemyslím, že už by im toto slnko tak pomáhalo. Lebo má byť len 9 stupňov dneska, vlastne už možno, že už aj je. Je 12:30, ale dobre, akože včera som chytil niečo, dneska niečo, ešte podľa mňa si myslím, že niečo príde určite. Skúšam rôzne kombinácie, či už sladké, štiplavé, mesité, ale tá ryba vôbec nejako není aktívna. Ale pár hodiniek ešte vydržím a potom už to uzavrem. Takže budem skúšať. Toto jazero je také zaujímavé, síce nie je tu veľa rýb, ale skôr sú tu menšie ryby. Aj amure sú tu veľké, ale tie strašne ťažko sa chytajú. A sú tu aj dosť hlboké miesta, aj 5, 6, 7 metrov možno miestami. Aj plitké, ako zaujímavá voda, len bohužiaľ není moc na tom dobre z toho hľadiska, že to dosť berú odtiaľto ryby, takže
takže každá ryba, čo sa nasadí, sa väčšinou aj odloví, takže nemajú tu moc ako prežiť tie ryby. Ale veľmi krásna príroda, tu je pekná a pekná voda, sú také dve zátoky, tam je jedna zátoka, za mnou je druhá zátoka, toto je také voľné, a stredom sú hĺbky a pri krajoch sú také plitšie časti. Uvidíme, no, ostaneme ešte tak 2 hodinky a snáď sa dá čo podarí. Tak týmto krátkým videjkom, čo som bol včera a dneska pri vode pár hodín, aj včera aj dneska, sa chcem rozlúčiť v tomto roku. Je to posledné video, tento rok som mal veľmi málo času na ryby kvôli škole, ale dúfam, že od budúceho roka už to bude lepšie, bude viac toho času, ale chcem vám popriať krásne Vianoce, šťastný nový rok a hovorím, toto je posledné video na mojom YouTube v tomto roku, takže vidíme sa budúci rok. A ak sa mi podarí, tak určite budú nejaké krátke videá, aspoň shorty nejaké ešte tento rok, ale už si nemyslím, že moc pôjdem k vode. Podarilo sa mi chytiť pár kapríkov, použil som jemnejšiu zostavu, moje staré udice, s ktorými som začínal, takže som si trošku s nimi zaspomínal na tie staré dobré časy. S tými prútmi som chytil veľa krásnych kaprov, takže ja ešte tu budem možno takú hodinku, ale chcel som už toto video natočiť, aby kým je ešte svetlo, sa s vami takto rozlúčiť a poďakovať vám za vašu sledovanosť a dúfam, že to bude rásť a rásť. Ide to pomaly, ale ide to isto, pomaly tí odoberatelia sledujúci pribúdajú, aj keď nie som moc aktívny, ale trošku to ide hore. Za to som veľmi rád, za to vám veľmi moc ďakujem, takže užite si sviatky v kruhu rodiny a v pohodlí domova a nech sa vám pri vode darí a vidíme sa budúci rok. Ahojte.